Răsturnat pe jumătate, s-o oprit la mine-n poartă, să mă puie la oaltă. Câteva muie nebune, să mă strice și pe mine. Ľudia v garnici z kostola. Dnes bol sviatok svätej Panny Márie. Mali vodopady, čo sa je Petrovým mlynom. Krásna, čistá horská vodička. Úplne čírá.
Takže najvyššie položená česká dedinka v Rumunsku, v Banáte, Rovensko. Na červenej a modrej turistickej. Vraciame sa teraz naspäť do Rovenska. Smerom k Ľupcovej. Zatiaľ dobre schodná, nespevnená lesná cesta. Pred nami už pohorie patriace Srbsku. Tože v Ľupcovej už je vlastne tunel, ktorý delí Rumunsko od Srbska. Skala vytisaná cesta, tunely. Vraciame sa z Vigaru, ideme na Ebenthal. Odbočili sme na Vigar, na peknú asfaltovú cestu lesom popri skalách, do ktorých vlastne cesta bola vytesaná.
Za dedinou Bigar sme pokračovali po červenej nájsť nejaké miesto na spanie a čakalo nás toto. Brodili sme sa takýmito bahínkami. Kola vypadajú takhle. Wow. To je mazec. To je mazec. Tohle. Po offroade lesom bahennatou cestou sme dorazili nad Bigarom.80-kilometrový nad Orsovou. Už sme takto pekne vysoko tam vzadu vidieť Dunaj. Tu vidieť Dunaj a prechod, most na druhú stranu, ktoré je do Srbska.
leží dochnutá kravička, udierka. Takže túto cestu, po ktorej sme mali ísť, tu napravo, vymlela voda, takže ideme po šlapajách niekoho iného, kto už išiel zase touto cestou. Takže tam vzadu vlastne pri tých vrtuliach sme boli a ešte ďalej. Vyšli sme úplne na vrchol nad Orsovou. Vzadu Dunaj. Teď se nacházíme na nejvyšším bodu pod vysílačem. To je nejvyšší bod Banátu. Takže všechno, celý Banát plus Srbské hory je pod náma. Dál se Dunaj. Schádzame od vysielača. A tu ležia pod stromom sviňky a dokonca aj mladúčke. Tam sú. Aha, aha.
tam ďalej zase pod tamtým stromom. Zhluk ovečiek. No a tu krávky. Po offroade do prvej dedinky Negra. Cesta z Ciresu. Zapustená v skalách. Asfaltka, ale tankodrom. Tak za obcí Šumice jsme najeli směr Putna. Po modré turistické a Ivka jede svůj první offroad. Jako zatím dobrý. Zatím si drží statečně. Zatím to vypadá, že cesta je dobrá. Písčitá. Tady sme si urobili prestávku, cik pauzu a zjesť burek, ktorý sme kúpili v pekárni. Bol výborný s mesom plnený a s cibulkou praženou. Na špuntiku. A tu prišli teraz traja psíci, tak im dávame také granulky, čo sme si kúpili ešte doma pre takéto prípady, aby sme si psov skamarátili. Vodopády. Bigar. Thank you.
Odbočili jsme z hlavní cesty směr svatá Helena. Takže vidíme, co nás čeká. Napravo bude pěkný výlet na Dunaj. Předpokládám, že před námi je český autobus, který veze lidi do svatý Heleny na zájezd. Za chvilku dojedeme, takže to hnedka zjistíme. Jasná věc. Zlín. Po svatý Heleně jsme přišli právě k jednu zdrav s rodákou. Ciudanovita. Tu sú vlastne aj pomničky zapadlých horníkov.
lokality. Zadrý 100 metrů. A kohuby. Pokračujte rovno. No podaždi. Kde se tady to není krok? Toto za dedinkou Koruja. Hlavně bezpečnost práce musí být. Oradea. Takéto paneláky majú oni úplne odlišné stavby panelákom ako my. Ale sú niektoré v strašnom stave. Balkóny, okna, celé tie fasády.